Kde bolo, tam bolo, na malej farme neďaleko lesa, žili v jednom domčeku so svojou mamou 3 prasiatka. Najstaršie prasiatko bolo veľmi usilovné a vždy vedelo, kedy a s čím treba pomôcť. Prostredné prasiatko sa najradšej hralo a zabávalo, ale keď videlo, že mamička je unavená, pomohlo jej s prácou okolo domu. A najmladšie prasiatko? To malo hlavu neustále v oblakoch, celé dni vysedávalo na stoličke a hralo na svojej maličkej gitare, ktorú volalo ukulele. Keď sa najedlo, zívlo si od únavy a rovno zaspalo. Čas plynul a prasiatka rástli a rástli. Keď už sa viac do jedného chlievika všetci nezmestili, mama si ich zavolala a povedala im: Moje drahé prasiatka, už ste dosť veľké, aby ste sa vydali do sveta a postavili si vlastné domčeky. Prasiatka sa s mamičkou vyobímali a ubezpečili ju. Neboj sa ty nič, mamička, pekné domčeky si postavíme, dobre sa nám bude bývať. A vybrali sa do sveta. Ako odchádzali, mamička im ešte zakričala: A majte sa na pozore pred zlým vlkom! Prasiatka prešli iba malý kúsok cesty, keď sú zbadali kopu slamy, ktorá tam ostala po nedávnej žatve. Výborne, vykríklo najmladšie prasiatko od radosti. Oddychneme si a potom začneme stavať. Predsa len som z tej cesty akýsi uťahaný. Jeho bratia sa ho snažili prehovoriť, že slama nie je ten najlepší materiál na stavbu domčeka, ale márne. Prasiatko si na čistinku nanosilo veľké náručia slamy a začalo stavať. Prácu malo hotovú veľmi rýchlo. Domček bol mäkký, teplý a voňal po sušenom obilí. Prasiatko si sadlo na stoličku, vyložilo si nohy a začalo si spievať. Domček môj je slamený, v ňom som dobre schovaný. Keď sa dobre zavriem znúka, nezľaknem sa ani vlka. 2 prasiatka pokračovali v ceste a onedlho zbadali na zemi konáre, ktoré tam popadali zo stromov počas silnej búrky. Výborne, vykríklo prostredné prasiatko od radosti. Hneď si nanosilo plné náručia konárov na čistinku a začalo stavať. Najstaršie prasiatko sa mu snažilo vysvetliť, že sú aj lepšie materiály na stavbu domčeka ako popadané konáre. Prostredné prasiatko ho však vôbec nepočúvalo. Práca mu išla od ruky a keď malo dokončenú už takmer polovicu stavby, prišlo ho pozrieť najmladšie prasiatko. S maličkou gitarou si sadlo do trávy, začalo brnkať tóny, ktoré mu práve napadli a hovorí: Ej, bráček, veru sa narobíš, kým dostaviaš ten svoj domček. Môj už je dávno hotový, už som si v ňom aj pospal. Najmladšie prasiatko bratovi s prácou nepomohlo, len sedelo a pobrnkávalo si na svojej gitare. Keď prostredné prasiatko z posledných konárov dostávalo domček, do rytmu gitary svojho mladšieho brata si začalo pospevovať. Domček môj je drevený, v ňom som dobre schovaný. Keď sa dobre zavriem znúka, nezľaknem sa ani vlka. Medzi časom prechádzalo najstaršie prasiatko okolo starej, dávno zabudnutej tehelne, kde našlo kopu nevyužitých tehál, ktoré už nikto viac nepotreboval. Prasiatko sa potešilo. Tak toto je materiál pre môj domček. Nanosilo si tehly na čistinku, z hliny, piesku, vody a uschnutej trávy si namiešalo lepidlo a začalo so stavbou svojho domčeka. Práca to bola náročná. Najstaršie prasiatko sa niekoľkokrát muselo vrátiť do tehelne po ďalšie tehly a vždy si muselo namiešať nové lepidlo. Počas práce počulo prasiatko z diaľky svojich mladších bratov, ako sa zabávajú, pospevujú si a hrajú na gitare. Prasiatko sa však nenechalo vyrušovať. Pokračovalo v práci a domček onedlho dokončilo. Keď už krásny tehlový domček stál, prasiatko si hrdo zaspievalo. Domček môj je tehlový, v ňom som dobre schovaný. Keď sa dobre zavriem znúka, nezľaknem sa ani vlka. O niekoľko dní neskôr započuli prasiatka z lesa zavíjanie hladného vlka. Preľaknuté utekali rovno do svojich domčekov a rýchlo zabuchli dvere. Vlk vyňuchal slamený domček ako prvý. Prišiel k nemu, zaklopal a čo najsladším hlasom povedal: Prasiatko, prasiatko, pusť ma dnu. Najmladšie prasiatko odpovedalo vlkovi cez zatvorené dvere. Veru, že ti ja neotvorím, veď ty si vlk. Nahnevaný vlk zakričal: Tak ja zavrčím a dupnem a ten tvoj domček ti sfúknem. A tak sa aj stalo. Vlk z celej sily dupol, fúkol a slamený domček rozfúkal na všetky strany. Najmladšie prasiatko len tak stihlo újsť a ukryť sa v drevenom domčeku svojho staršieho brata. Nahnevaný vlk dobehol k drevenému domčeku, zaklopal a povedal: Prasiatka, prasiatka, pustite ma k sebe dnu, lebo inak zavrčím a dupnem a ten váš domček vám sfúknem. Najmladšie prasiatko sa bálo, ale to prostredné verilo, že domček z popadaných konárov vlka zadrží a tak mu odpovedalo:
Fúkaj koľko chceš, my ťa dnu nepustíme. Rozúrený vlk zavrčal, dupol a tak silno fúkol, že sa drevený domček rozpadol a konáre lietali na všetky strany. Prasiatka len tak stihli újsť a ukryť sa v tehlovom domčeku svojho najstaršieho brata. Vlk dobehol k tehlovému domčeku, zaklopal a sebaistým hlasom povedal: Prasiatka, pustite ma dnu, lebo inak... Viete, čo sa stane? Najstaršie prasiatko vlkovi odpovedalo: No my ťa dnu určite nepustíme. Vlk od zlosti zavrčal, dupol a tak silno fúkol, až na strome vedľa domčeka neostal ani jediný lístok. No tehlový domček sa ani nepohol. Vlk dupal, vrčal, fúkal, búchal, ale tehlový domček stále pevne stál. Rozhnevaný vlk vyliezol na strechu a pokúsil sa do domčeka vliesť komínom. Najstaršie prasiatko však rýchlo rozkúrilo v krbe a na oheň postavilo kotol s vodou. Keď sa vlk konečne pretlačil cez komín, spadol rovno do kotla s horúcou vodou a s krikom ušiel naspäť do lesa. Prasiatka sa z poctivej práce svojho najstaršieho brata naučili dôležitú lekciu. Zistili, že najjednoduchšia možnosť nemusí byť vždy tá správna. A žili šťastne, až kým ich nečakalo nové dobrodružstvo.